Na vlne s knihou. Predstavte si situáciu, že stojíte na nástupišti metra plnom cestujúcich. Vaše dve malé dcérky naskočia do vlaku ako prvé. Vy chcete ísť za nimi, ale v tom sa dvere zatvoria a ten vlak odíde. Bez vás, len s tými malými deťmi. Myslím, že toto je asi nočná mora každého rodiča a presne takto sa začína nový psychotriller Nikto nič nevidel, ktorý vrelo odporúča aj náš literárny publicista Milan Buno. Autorka Andrea Mara napísala skvelý psychotriller, ktorý sa začína dramaticky, zmiznutím Fej, no nenápadne. O stratených či unesených deťoch ste už možno čítali veľa kníh, no tento príbeh prerastá do paralyzujúcej hrôzy, ako sa vynárajú nečakané lži hlavných postav, ako sa objavujú nádejné stopy a napokon sú z nich len slepé uličky. Viac vám o knihe povie samotná Andrea. So it's about Sive, a mom who is on the London Underground with her small children. Je o Sive, mame, ktorá je v londýnskom metre so svojimi malými deťmi. Keď príde vlak, obe dievčatka, 6 a 2 ročné, nastúpia, no dvere sa zavrú skôr, než do vlaku stihne nastúpiť aj Sive. Vlak sa pohne a ona zostane v panike na nástupišti, ale obsluha jej sľub, že deti budú na ďalšej stanici. Ide teda tam, aby sa s nimi stretla. Zistí, že dvojročná Bea je na nástupišti s obsluhou, ale keď sa spýta, kde je Fej, kde je moja šesťročná, obsluha reaguje, kto je Fej, aká šesťročná. Jej dcéra zmizla. Spolu s manželom strávia nasledujúcich 12 hodín snahou zistiť, kde je ich dcéra, kto ju vzal a prečo. Where their daughter is gone, who took her and why. Nikto nič nevidel sa začína v úvozovkách bežným stratením 6-ročného dieťaťa. Možno náhoda, možno únos, ale postupne to prerastá do niečoho obrovského a nečakaného. Autorka výborne nabaľuje ďalšie prekvapenia a zvraty, ukazuje, ako jednotlivé postavy majú svoje malé tajomstvá, takmer všetci klamú a hoci sú to neraz drobné lži, tie sa znásobujú a môžu výrazne ovplyvniť životy iných ľudí. Je to dvomyselná skladačka postav, ktoré niečo skrývajú, falošných stôp, nerelevantných indícií, strachu a paniky. Autorka vás natoľko vtiahne do príbehu, že jednoducho chcete vedieť, čo je za tým zmiznutím dievčatka, kto to má na svedomí a prečo a podarí sa ju vôbec vypátrať, alebo je už mŕtva. Vo filme sme na to napätie zvyknutí, je tam hudba, sú tam tie pohľady do tých tvári, vystrašené oči, všetko to, čo to napätie skrátka vytvára, ale ako sa to napätie podarilo pretaviť do knižky, tak to si môžete sami na vlastnej koži otestovať a zhodnotiť v novinke, ktorá sa volá Nikto nič nevidel. Na vlne s knihou s Milanom Bunom. Počúvajte každý pracovný deň po 9:00.